chlebik. Poczekaj. Okej, okay, Abiu. Juro. <Dobra. laughs> Możesz. No, także mamy tu Emergency Food Rotation, jakie nudzowe jedlo. Nie widział som nikde na to poriadne recenzie, asi jednu v Nemčine akurát. Čiže volá sa to nejaké Energy M. A hele, ty haltala! Tu je aj pre Akbarovcoch napísané. Je to 250 gramová dávka, 4 kúsky sú vo vnútri, energetická hodnota 4800 kJ, 1150 kilokalórií. Zloženie, neviem, či tu mám všetko čítať. Ani si to vidia. Video to zaostri. Pekne. Vyrobené v Nemecku, MSI Germany. No a poďme to skúsiť rozbaliť. Rozbalil sa tu hore, tu je napísané Tear Open. V živote som to neotváral, takže sa ospravedlňujem, keď niečo... Potlak tam hej. Takže to môžete to aj namočiť do vody a určite sa tomu nič nestane. A som to otvoril, jak magor. Rič. Si to puklo. No, dajte sa zase myslieť, že to tak bude vyzerať, jak som to videl. Je to... Jak mydielko. Také aj ťažké približne. To si tu dám do hrecka zatiaľ. Aha. Si to odplníme. Keď sa mi podarí. Ešte aj toto si odložím. No. Mohli to lepšie vyriešiť s tým odbaľovaním. Možno len ja nesom... Už to mám. OK, pomaly, pomaličky, kľudne. Pomaličky. Taktický chlieb. Nalomím si to na polku. Takže, čo je lepšie, to alebo toto? Napíšte v komentáru. Počkajte, ja chcem, daj si to do úst a ja ti potom natočím oči, jak sa tváriš. Dobre, fajn si k minimu. OK, moment. Počkaj, ja to chcem vidieť, ak sa ksichtíš. No? Sekundu. Je to suché. Dúfam, že nemáš alergiu na niečo. Uvidíme. Zateš tu. Chutí to. Ale neviem, jak nejaký tuk. Ten palmový tuk asi. Palmový tuk. A sypke to je. Vyzerá to ako iporka. Dáš mi ochutnať? Môžeš ma natočiť tiež, jak sa sichtím pri tom. Dobrý kentus, ne? Chlapci tu provokujú s taktickými chlebikami. Ja mám dávku. Jak sa to hovorí, núdzovú dávku. Tu. No čo povieš, čo ti to pripomína? Mne to nepripomína, skoro nič. Ale máš to jeden, po 25 rokov tu bude chudom ako tu. Je to taký, jak keksik za korunu, len menej sladký. Mm. A vydrží 25 rokov tu. Kolega mi pripomenul, neviem, či som to spomenul. Dám ešte tebe ochutnať. 10, do 2025, preto som sa pomenul. Daj si, ešte. Čo som to chcel voňať. Ja si tam voňaš moje, si sa dal na nos. Na čo mi to pripomína? Jak slanina, alebo niečo také. To je bolo veľmi dobre. Tak proste tak. Nie je to príliš chutné, ale malo by to vystačiť na celý deň. Uvidíme, dneska to otestujem, žiadne iné jedlo nemám za sebou. Keby dáče, ja mám fašírky. OK. Ďakujeme veľmi pekne. Toto bola recenzia NRG. NRGM. Keksikov. Je nutné mať za sebou nejakú vodu. No my si počkaj, zahodnotíme to od 1 do 10. Puťovo? 1 je najlepšie. 1 je najmä najhoršie, 10 je najlepšie. 4. 4? Ja tomu dávam 5. Nie je to až také zlé. Keď nemáte moc radi sladké a málo zjete sladkého, tak to môže byť dobré. Tak, ďakujem za pozornosť. Majte sa.